to šlapal tiež, len nemám pedále. Čaute, takže vyrážam na výlet, som v Svetom Antone, spravím si také dva menšie okruhy. Jeden spravím taký, že pôjdem hore na Sitno, obehneme Sitno na Počúvadlo a zbehneme späť sem do Svätého Antona. Takže taký menší okruh, dá sa tu vyštartovať, je tu parkovisko. Spravím si potom ďalší výletík ďalej a vyrazím na opačnú stranu cez hrebeň a pôjdem opačnou stranou vo videu, ktoré ste už možno videli na kanáli Cykloshop. Tam som šiel to so stanom opačným smerom, tak dneska sa to pokúsim ísť týmto smerom. Bude to také jesenné, trošku iná atmosféra a budú tam nejaké zmeny v trase, takže zase nejaká iná inšpirácia trošku. Jesene plná pekných farieb, jazdí sa parádne, tak poďme na to. Vyrážame teda zo Svätého Antona a pod Svätým Antonom je odbočka na Sitno, ideme po asfaltke. Je to taká pohodovejšia trasa. Dá sa ísť teda aj trasou cez les, ktorá je taká možno trošičku náročnejšia, ale tak záleží teda, ako sa kto cíti. Dá sa ísť oboma pekne. Na cestiaku to nie je úplne ideálne, sú tam aj také nepríjemné časti, ale dá sa ísť na cestiaku, keby sa silno chcelo. Po peknom vydatnom výšlape nejakých 700 výškových to bude asi aj, ideme si teda užiť výhľad, berem drona, je to tu fakt pekné, výhľady sú tu nádherné a ďalej už teda pokračujeme pekným singláčom, zbehneme dole pod Sitno a tam je krásny singláč okolo Sitna až na Počúvadlo. Veľmi príjemný singláč, taký šlapavý, je tu aj hore, aj dole úseky. Dá sa tu ísť veľmi v pohode. Treba dávať pozor na turistov, lebo nie je to oficiálna cyklocesta. Ale počas týždňa sa tu dá pekne aj dupnúť do toho. Veľa ľudí tu teda nebýva. My si to teda prejdeme takto na pohodičku popri Sitne. Prejdeme na druhú stranu k Počúvadlu, kde už teda si pôjdeme pozrieť aj to jazero, ktoré tam je. Zatiaľ užívajte singláčik. Tu nám končí singláč, prichádzame k dedinke Počúvadlianske jazero, teda aj prejdeme popri tom jazere a pekne si ho obzrieme z každej strany. Čauko, takže sme na Počúvadle, ideme teraz takým chodničkom dookola, prešli sme cez taký singláč, myslím, že sa volá Tatarský jarok, veľmi pekný singláč, hlavne takto na jeseň, parádička. No a teraz Počúvadlo, výhľadíky a pokračujeme ďalej. Pôjdeme teraz takým trailikom po zelenej turistickej dole medzi dedinku Ilia a mestskú časť Štefultov a uvidíme, či to bude taký kratší výlet, alebo ešte pôjdem niekam ďalej. Hi.
toto. To není baňa, to je vlastne napúšťací jarok. To sú napúšťací jarok a on vlastne, keď musí ísť cez horu, tak spravili tunel. A toto vlastne napúšťa počúvadlo. Takže on ide ďalej a tam musí byť niekde ďalej, ďalší tunel. Po múdrostiach, ktoré som porozprával, ideme teda ďalej popri napúšťacom jarku stále, ale tento je teda pekne zapadnutý. Ideme cez dedinku Ilia, vraciame sa späť do svätého Antona. Krásne teda výhľady nás čakajú, pekné zjazdy. Bratranec sa ponáhľal, ale podľa mňa je to super tip, keď niekto chce proste taký kratší výlet, tak si to tadiaľto strúhne späť bez problémov a potom sa to dá predĺžiť, nie je problém. Zelenými zjazdami sme sa dostali do dedinky Ilia. Toto je dedinka, ktorou sa dá teda ísť aj keby ste si vybrali cestu na Sitno lesom, tak by sme tadiaľto vlastne išli chvíľku. Veľmi pekná dedinka, je to hneď nad Svätým Antonom a vlastne vraciame sa späť. Zase v Svätom Antone na parkovisku a stadiaľto idem na opačnú stranu, pôjdem ten okruh smer na Banský Studenec a stadiaľ sa poberiem po hrebení, dostanem sa až na Kalváriu, ktorá je vlastne taká dominantou tu v Banskej Štiavnici a stadiaľ sa vyberiem na hrebeň ďalej ponad Banskú Štiavnicu a zase sa pokúsim vrátiť sem, len z druhej strany. Za mnou je tu taký kaštiel, to je vlastne kaštiel v Svätom Antone, to je, dá sa tam robiť aj nejaká prehliadka, takže tiež je to taký tip možno na nejaký výletík. Je to taký kaštiel, ktorý slúžil kedysi na nejaké polovnícke akcie týchto zemepánov, tí Coburgovci, Habsburgovci a všetci títo chlapci bohatí v tom období si tu chodili loviť tu okolí Banskej Štiavnice a vystavali to takýto brutálny kaštiel. Je tam aj veľká nejaká zbierka takých parohov, myslím, že najväčšia široko ďaleko. No takže šlapem už hore na tzv. Koupachy, ale je to vlastne Banský Studenec. Nepôjdeme priamo tam do dedinky. Tuto ako vidíte, tam ten posed, tam ďalej, tak tam sa zvrtnem a pôjdeme vlastne pod tamtej peknej zelenej lúčke, čo je za mnou a pôjdeme smerom na hrebeň. Mal by tam byť kúsok nejakej odkrytej časti. Takto po sezóne má aj malý kopček zadýcha. No a potom smer Štiavnica stadiaľ. Ešte taká zaujímavosť, že táto pasáž, ktorú teraz pôjdem, je vlastne aj MTB trasa na triatlone, ktorý sa tu koná v Banskej Štiavnici. Tak si to idem obzrieť, lebo tento kúsoček som nikdy nebol, takže je to aj pre mňa prekvapko, že čo tam bude. Takže uvidíme. Tu bol zabočujem. You're never lost.
Po kúsočku teda objavujem zaujímavý objav tu v lese a to je asfaltka. A teda zistujem, že triatlonisti hneď ako zbehnú z dohľadu, tak vybehnú na asfaltku, no. Takže neviem, čo si mám o tom mysleť. Normálne asfalt, to je halus. Som nikdy nebol túto asfaltku, som aj nevedel, že tu je. Takže triatlon sa chodí po asfalte, no. A nie nejaká sláva teda. Stále po trase teda triatlonu, relatívne stále po asfaltke sa blížim ku Kalvárii a teraz nás čakajú pekné výhľady. Smer na Kalváriu. Na Kalváriu sa dá aj vyšlapať, keby človek chcel. Ja som to teda už neriskoval, lebo času bolo málo. Ja by som takto šlapol tiež, len nemám pedále. No som pod Kalváriou, za mnou to vidieť. To je taká známa Kalvária, čo je tu v Banskej Štiavnici. Nejdem na ňu vyšlapať, lebo slniečko už celkom zapadá. A ešte chcem ten hrebeň prebehnúť. Bude to tak natesno, takže budeme mať asi na záberoch západ slnka. A dúfam, že neprídem po tme domov, lebo nemám svetlo. Takže pozriem si teraz mapku, skúsim to tak najkratšie, ako sa dá prejsť. Pôjdeme vlastne hrebeň a späť do Antula, ale vyšlapať sa to dá aj hore na Kalváriu, keby vás to zaujímalo. Je tam pekný výhľad a minule sme to so Stanom vyšli hore, takže dá sa aj tak. A dnes to neukážem. Prebehol som takto mestom a bola to vlastne skratka, aby som sa dostal rýchlejšie na hrebeň, čo je také finále tohto výletu. Dá sa to aj predĺžiť a dá sa to aj takto skrátiť. Je to rôzne, je tu toho veľa, čo sa dá pozrieť v Štiavnici, takže je to rôzne. Teraz sme to zobral tak z rýchlika. No tak sa mi to podarilo prísť akurát počas západu sem na tento hrebeň. Ideme tam hore a potom pôjdeme ďalej. Asi ešte cez jeden takýto kopček. Dá sa ísť aj tu, ale mám takú skrátenejšiu trošičku verziu, pretože už zapadá slnko a za 5 minút vraj zapadne úplne. Možno už aj úplne zapadlo. Teraz je to rýchle, takže prebehnem hrebeník a poďme, pôjdem cez les, tak ako sme vlastne už išli dole. Takže poďme si pozrieť západ slnka. Bude to, hádam, zážitok. Takže slniečko nám už krásne zapadá, pekne sa tu ladí s tými
oranžovými farbami listov, takže úplne parádička. Myslím si, že za nejakých 15 minút budem už doma, už asi možno aj po tme, ale je tam iba jeden les, tak myslím si, že to zvládnem aj v pohode bez svetla, dúfam. Však to patrí k tejto lesenej jazde, že človek niekedy sa mi toto stáva, teda asi každý rok sa mi toto stáva. Dúfam, že ste si užili túto jazdu. Končím tu video, možno ešte ak bude pekný záberik, tak ešte strihnem z tohto závera, ale myslím si, že dostatočne veľa pekných záberov som poskytol, dobrý tip na výlet, dúfam. Je to tu nádherné, tu kopec hradov, kaštielov, len tak by to tu nestávali, keby tu nebolo pekne. Teda tí zemepáni pravdepodobne sem radi chodili, aj si zaloviť, ale aj si tu zrelaxovať. Daj odber, like a klasika, komentár, pýtaj sa, že čo ťa zaujíma, prípadne o nejaké odporúčanie nejakej inej trasy. Odpíšem v komentároch, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.